ako som slúbil, pripravíme nejaké krátke video s klientmi. Chalani, Jirko a Alan, 15-16, ale výšavý 1,91 m, 1,93 m, čaute. Tak nachádzame sa kde? Nachádzame sa na Midway Airboard Ride, alebo inak povedané na pri plavbe na vznášadla, ktorá bude trvať nejakú hodinu. Neviem, či sa chalani na to tešia, ja osobne áno. A snáď uvidíme aj nejakého aligátora, alebo neviem, nejakého možno krokouša, ako sa hovorí. Takže chalani, keď chcete niečo povedať do Českej republiky, povedzte, keď nie, tak povedzte len čau. Ako? Až přijedem domů, tak chcem tunu řízku, protože tady žerem jen hambáče, takže nějaký pořádný český jídlo. Hambáče? No. To vám nedali na jestu, no hamba. Hambaj. Jen tak, nic jiného a pak ještě barbecue chicken a prostě klasická Amerika. Klasická Amerika, no dobré, tak uvidíme, natočíme aj video potom, či sa vám to páčilo alebo nie. A takýmto členkom, lebo mali tu takýto klenot, to som si nemohol nenatočiť, takýto klenot. Toto je klenot na Midway Airboard Ride, priatelia. Takže ďalšie video dáme, keď sa vrátime. Čaute, pozdravujeme z Floridy. Ahoj.